Dobrý večer, vítam vás na tlačovej konferencii, takisto vítam trénerov, za hostí Jan Haspra, dobrý večer. Dobrý večer. A za dac Ben Štork, dobrý večer. Klasicky na úvod vás poprosím, aby ste nám zhodnotili stretnutie, nech sa páči. Veľmi náročný zápas so súperom, ktorý je úplne iný, ako bol predtým. Je futbalový, behavý, útočný, takže bola s ním bola radosť hrať s týmto mužstvom z Dunajskej Stredy. My sme mali výborný úvod, potom sme mali takú slabšiu strednú pasáž zápasu a výborný záver. Či je remíza zaslúžená alebo nezaslúžená, to je 1-1, takže to je tak, ako je. Je to výsledok polčasový, druhý zápas nás čaká o týždeň. O všetkom sa rozhodne na domácom trávniku, takže veľmi sa tešíme. Musím vysloviť s výkonom mojich chlapcov dneska veľkú spokojnosť. Všetko. Ďakujem pekne, Ben. Yeah, it's a pity for us. I think we make a good game against this very strong, good defending team. And we had a lot of chances, specific in the second half. We could score, but we didn't. And then it comes, oh, it's not to come. This is, we make a mistake and then we got the goal, the 1-1. But before we had a lot of chances and we make it good. I think we played good. We try everything to score goals, but we are not able to give the last pass in the goal or the last shoot. And okay, I cannot criticize my team. I think we have a very good organization, specifically in the second half. First half was not so good. I have to change something tactically, but then it was better. And we try our best, but nothing is loose. And we'll lose. We try our best next week again. We had chances, and that's give us hope also for the second game. And it's a cup game. In cup game, everything is possible. We have to play 90 minutes in 90 minutes to change the game in our way, and then we will see. Thank you. Tak pre nás je škoda, samozrejme, že to takto dopadlo. Odohrali sme dobrý zápas a proti mužstvu, ktoré naozaj výborne bráni, sme mali množstvo šancí, hlavne v druhom polčase, ale bohužiaľ nepremenili sme ich a ako to vo futbale býva, prišla chyba a po tej chybe, alebo séria chýb a po nich super vyrovnal. Ale nemám čo vytknúť mužstvu, boli tam šance, bol tam dobrý výkon zo, môžeme povedať, celého mužstva. Skúšali sme naozaj urobiť všetko, aby sme uspeli. Chýbala tam možno tá posledná strela, posledná prihrávka. A čo sa týka aj herne, aj z pohľadu hernej organizácie, hlavne v druhom polčase, keď po tom prvom sme urobili nejaké zmeny, takže naozaj tam s tým môžem byť spokojný. Je to pohár, pohár je všetko možné a máme ešte 90 minút na to, aby sme si vybojovali postup.